100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. O čom sa syn radšej rozpráva s otcom, než s mamou? Nemalo by to svietiť? Svieti. Nie, nie, nie. Chybička asi bola. Asi nesvietia nám pulty. Zapnutý stroj. Na harlom rozumieme, že asi ideme ešte raz. Ale mám taký pocit, že Jozef to zatlačil skôr. Však, Peter, uznaj si. Neviem. No buď chlap, povedz, kto zatlačil skôr? Chlapci, hardware hovorí, že ten vpravo, to znamená Peter. Ideme ešte raz, prečítam tú istú otázku, dobre? 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. O čom sa syn radšej rozpráva s otcom, než s mamou? Výborne, Jozef! Ja mu to vysvetlím. Neopováž sa tie ruky vytiahnuť spoza chrbta, keď prečítam tú otázku. Rozumel si mi? Dobre, už to pochopil. Áno, áno. Musíme to rešpektovať. My vieme, že to bol Peter prvý. Ale Peter musí vytvoriť tú aktivitu. Nemôže to brať ako fakt. Nevyhráva sa proste. Ale počkajte, kým dočítam otázku, lebo treba bude, že... O čom sa syn... Klíďo, tu som ti vytvoril priestor. Jozef, neže vytiahneš tie ruky spoza chrbta? Akcia. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. O čom sa syn radšej rozpráva s otcom, než s mamou? Výborne! Je to Jozef. Tak, Jozef. Starky, vy musíte prehrať. Prvýkrát on rýchlejšie stlačil. Vy musíte prehrať. Ja a to, nemu to nezasvietilo. Jozef. Ja? A oni zistili, že to prvý stlačil. Jozef, my vieme, že to on, keď sme to prvý, keď to nezasvietilo Jozef, no, tak on to zatlačil prvý. No. A chceme to zahrať, že to on zatlačil prvý. Musíte prehrať. Už si to pochopil, Jozef? Pochopil. Takže už nebudeš stlačať teraz to tlačítko. Nie. Určite ho nestlačíš? Určite nie. Na betón. Na betón buchnem vedľa. Vy sa smejete, ale viete, aké to je ťažké tu nás stáť a vôbec toto všetko. Je to ťažké, viete, chcete vyhrať, je to, však aj vy tu budete stáť niektorí, tak pochopíte, že to nie je sranda. Tak ruky za chrbát. Už sa viem. 100 Slovákov. Skúsme to zahrať. Ja ťa mám rád, Jozef, vieš o tom. No. Poďme na to. Sto Slovákov. V podstate nemusíte čítať. Mám dobrý nápad. Pozor, Peter, ja napočítam do 3 a zatlačíš tlačítko, dobre. Pre istotu to správame v tomto nástrihu, dobre? Tak. Raz, dva, tri. Peter.